A teraz, dobre, tak akože máme tento čiastkový súčet. To je po nejaké konečné číslo. Napríklad za ičko by sme dosadili milión, tak by sme tu nás za toto ičko dosadili milión a získali výsledok toho čiastkového súčtu, konečného geometrického radu. Lenže my tu na tej sume máme nekonečno. Takže tá logika limit spočíva teraz v tom. No dobre, tak zoberme tento súčet a nechajme to ičko ísť do nekonečna. Nechajme to ičko zájsť úplne, že čo najďalej, ako sa len dá. A nezastavme ho. Nechajme tam to nekonečno. Dobre. Takže ten koncept limit bol asi o tomto, že dobre, urobíme limitu, necháme bežať to ičko do nekonečna. To ičko, ktoré je tu, ja ho aj zvýrazním, povedzme touto ružovou, menšou, nie takou veľkou. Toto ičko, ktoré je tu, necháme bežať do nekonečna. A tým pádom zabezpečíme, že zoberieme ten konečný rad, sumu konečného radu, takú, že ho stále predlžujeme, stále ho naťahujeme, ako keby stále to ičko posunieme za hranice našich možností. A tým pádom tá limita bude zo sumy n-ko ide od jednotky, ale ide do ička. Ide do ička. To znamená, to ičko v istej chvíli bude milión, potom bude miliarda, potom bude kvadrilión a tak ďalej a tak ďalej. A necháme ho ísť do toho nekonečna pomocou tej limity. Hej, ten koncept toho, že ičko necháme ísť do nekonečna, ale zároveň to ičko znamená, že tu bude suma konečného geometrického radu. Ale takého, čo ho naťahujeme do nekonečna. Takže tam bude v podstate potom už 1/4 na n tu. No dobre, ale vieme zároveň, že suma tohto tu konečného radu je v podstate tá suma, ktorú sme tu vyčíslili. Čiže tieto dve hodnoty budú rovnaké, budú si rovné. Áno. Čiže my vieme jednu nahradiť druhou. Takže toto sa bude rovnať dvakrát limita ičko ide do nekonečna z tohto tu. Čiže odpíšeme si tieto čísla. Tam bude 1/4 krát zlomok, 1/4 umocnená na i tu, minus 1 a 1/4 minus 1. A tam sa už dostávame na veľmi zaujímavú oblasť, že vypočítame limity jednotlivých tých členov a zistíme, k čomu sa vlastne to celé blíži. Ten nekonečný súčet konečných geometrických radov. No, a to bude limita, ičko ide do nekonečna, 1/4 krát, a ešte si prepíšeme túto 1/4 umocnenú na i tak, že budeme mať 1/4 umocnená na i, pretože jednotka umocnená na hocičo je stále 1, minus 1, lomeno 1/4 minus 1 sú vlastne minus 3/4, takže v menovateli budeme mať minus 3/4. Tak, a teraz môžeme prejsť k tomu konceptu, že ako pracujeme s limitou. Keď ičko ide do nekonečna, tak štvorka umocnená na veľmi veľké číslo sa stále zväčšuje. Čiže tá štvorka umocnená na i ide k nekonečnu. Ale zároveň, keď to nekonečno, to niečo, čo sa blíži k nekonečnu, je v menovateli tej jednotky, tak celý tento zlomok, 1/ nejaké obrovské číslo, pôjde postupne k nule. Pretože ak je menovateľ väčší ako 1, tak je to menšie číslo ako 1. Stále ho zmenšujeme, stále kladným obrovským číslom delíme jednotku a blížime sa k nule. A tým pádom celý tento čitateľ môžeme povedať, že ak od nuly odčítame minus jednotku niekde v nekonečne, tak vlastne toto celé sa blíži k minus jednotke. OK. Tak skúsme si to pre prehľadnosť prepísať trošku. To je dvakrát limita ičko ide do nekonečna z 1/4 krát zlomok. V čitateli bude minus 1, to už je tá minus jednotka, ktorú sme dedukovali z limity, že to bude vlastne limitná minus jednotka.
lomeno minus 3 štvrtiny. My tu máme dve minuska, takže tam vznikne plus. Plus, plus, lebo dve minuska, keď delíme medzi sebou, je to vlastne ako keď dve minuska medzi sebou násobíme a vznikne plusko. A keďže tu máme 1 lomeno nejaký zlomok, tak môžeme povedať, že môžeme tie dva zlomky vydeliť a tým pádom ten zlomok v menovateli otočíme a jednotky v tom čitateli tej fialovej sa môžeme tým pádom zbaviť. Čiže máme dvakrát limita ičko ide do nekonečná 1 štvrtina krát 4 tretiny. To vychádza z tohto, že táto trojka so štvorkou sa otočia, ak sa zbavíme tejto jednotky. Hej, ak vlastne sú v menovateli nejaké zlomky, tak ten menovateľový zlomok otáčame. No, a tým pádom štvorka so štvorkou sa vykrátia, tam vzniknú jednotky, ostane tam len jedna tretina. Taká limitná, by som povedal, áno. Čiže dvakrát limita ičko ide do nekonečna z jednej tretiny. No a teraz uvaha. Dobre, ak ičko ide do nekonečna, čiže ovplyvňuje to vnútro tej limity, tak kde v tej jednej tretine je ičko? No nikde. My sme sa ho zbavili v tomto kroku, kde sme vlastne tú jednu štvrtinu umocnenú na i dali bežať k nule limitne a tým pádom sme sa aritmetikou jednoducho zbavili tej nuly, toho ička, a dostali sme v limite len číslo. A keď máme jednu tretinu, to znamená len rovná čiara na úrovni jednej tretiny, tak to ičko ju nejakým spôsobom neovplyvňuje. Takže akú hodnotu bude mať tá limita v nekonečne, keď je to stále jedna tretina? No predsa jedna tretina. Takže my vieme povedať, že toto tu číslo ide k jednej tretine a tým pádom celá tá limita sa rovná jednej tretine. Takže my môžeme teraz povedať, že celý tento výraz sa rovná 2 krát 1 tretina a to sú 2 tretiny. No a teraz spätná dedukcia alebo spätná úvaha. Dobre, a čo sú to vlastne tie 2 tretiny? To sme išli limitne počítajúc vlastne sumu, 2 krát sumu nekonečného geometrického radu. Dobre. Ale to bola vlastne ten výraz hviezdička. Ten výraz hviezdička bol tento výraz, ale k nemu sme sa dostali tak, že sme postupne tie mocniny tej jednej polovice upravovali a to bol tento výraz. A čo to bol tento výraz? No to bola suma jedných polovíc s tým, že vlastne tú polovicu vždycky umocňujeme na nepárny exponent. Ale čo to bolo? To vychádzalo z toho, že sme skúmali sumu prvých piatich členov tej mociny jednej polovice umocnenej na tej nepárnej exponenty a to nám vyšlo nejaký obsah, ktorý je veľmi blízko tým dvom tretinám. To bola taká, akože taká úvaha, hypotéza. Ale to bolo vlastne súčet týchto trojuholníčkov. A tým pádom tie dve tretiny, tie finálne dve tretiny, je súčet plochy týchto vyfarbených trojuholníčkov, keby sme šli stále do nekonečna a nikdy sa nezastavili. Takže plocha toho vyfarbeného, nie štvorca, ale trojuholníka, ktorý sa stále takýmto spôsobom rekurzívne opakuje v tom štvorci, ale zo štvorca nikdy nevybehne von, je dve tretiny celého štvorca. Tie trojuholníčky zaberajú dve tretiny plochy celého štvorca. A to je výsledok. No, dobre. Takže ak sa ti video páčilo, alebo ak to bude zostrihané na viac videí, ak sa ti videa páčili, tak budem rád za každý like, za každý komentár, ak som niekde spravil nejakú chybu, alebo ak chceš doplniť, ak si to rátala alebo rátal inak. Zároveň budem veľmi rád, ak to pošleš dakomu, kto rozmýšľa nad limitami, snaží sa ich pochopiť a vie, že mu to môže pomôcť. Takže mu to pošleš nejakým kamošom, kamoškám. Alebo že to pomôže aj tebe. Daj mi vedieť, kľudne. Vo videu je odkaz, ak sa ti to páčilo a chceš podporiť moju tvorbu aj inak. Na web, kde môžeš si vybrať formu podpory takejto tvorby. A ja sa v tejto chvíli s tebou lúčim a som rád, že si to pozrela alebo pozrel. Maj sa pekne. Čau.